musíš to cítit. Jako tluk od srdce. Vo víre tanca Baby nebude sedět v koutě. prežije nezabudnutelnú letnú lásku. Hriešny tanec. V sobotu o 20:40 na Jojke. Svojim snom, budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. 200 rokov s vami. Keď je snack Kinder Bueno taký lahodný, aká delikátna bude potom Kinder Bueno zmrzlina? Krémová, intenzívna chuť s lieskovými orieškami vnútri. Jedinečná ako letné dni. Ochutnajte sami a uvidíte, že je to tá najviac Bueno zmrzlina. Zmrzlina Kinder Bueno. Ako veľmi je Bueno? Klapkárt šetrí peniaze. Teraz Klapkárt, minerálna voda magnézia, 1,5 litra len za 54 centov a zľava až do 20% na vybrané plechovkové pivá. Tesco. Najzľavy sú tu. Ušetrite teraz až 30% a nakúpte elektro výhodne v našich predajniach alebo na naj.sk. Naj. Žijeme technikou. Dnes zistíte, že svet chutí okolo vás je iný. Je bohatší. Je nekonečne povznášajúci. Dnes poznáte chuť Rajo Lacto Free. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Zľava 57% na plánované kuchyne a k tomu doprava a montáž v hodnote až 1600 eur zadarmo. XXX Lutz, ten s tou červenou stoličkou. 3, 2, 1. Lego súťaž startuje! Vyhraj každý týždeň minútový nákup všetkého, čo poberieš, alebo 6 stavebníc každý deň. Kúp kocky Lego a zaregistruj sa na legosúťaž.sk. Už ste to počuli? Terno šupa kúpa. Rajo mlieko trvanlivé polotučné za 69 centov, Jana olej slnečnicový za 1,59 €, a Tuc Bake Rolls rôzne druhy za 59 centov. Terno. Môj život bol vždy plný pádov. A tak to má byť. Verím, že k životu pády jednoducho patria. Žite naplno so životným poistením Bezstarostný život. Kooperativa. Vaše obľúbené Monte plné mlieka, čokolády a lieskových orieškov teraz vo forme lahodnej zmrzliny. Monte zmrzliny. Spoločne chutí najlepšie. Monte. Bežný deň aj v deň zápasu. Lidl je vždy na vašej strane. Sme národným sponzorom majstrovstiev Európy hráčov do 21 rokov. Lidl. Doprajte si pôžitok bez hraníc s novinkami Magnum Utopia Double Hazelnut a Double Cherry. Magnum, ten pravý pôžitok. Nová intimná umývacia pena Chili No Rinse s vyváženým pH. Buď fresh vždy, keď chceš. Pre našu intimitu je tu Chili. Mega zľavy na Alza.sk. Posvíť si na mega nízke ceny elektroniky, hračiek, drogérie a tak ďalej. Kúp napríklad všestranný notebook Asus VivoBook s výkonným 8-jadrovým procesorom a kvalitným Full HD displejom. Klikni a ušetri v mega zľavách na Alza.sk. Hellmann's. Buď majster grillu z Hellmann's.
S telefónmi zo série Samsung Galaxy A so super displejom si naplno užijete slnečné dni aj filmové večery. A ak máte u nás viac služieb, vďaka Magenta 1 môžete získať aj streamovacie služby ako benefit. Telekom. Žiť naplno môžete, aj keď odpočívate. Sladké sny. Pre lepší každodenný život. IKEA. Výpredaj v IKEA len do 27. júna. Navštívte nás ešte dnes. Dôvod, prečo znova dokáže urobiť stojku? No predsa second-hand súprava od teba. Nakupuj módu z druhej ruky za úžasné ceny. Vieš, aké je tajomstvo skvelej chuti croissantu 7 Days? To, že je do zlatista upečený? Že je z mekučkého, nadýchaného cesta? Alebo že má krémovú, kakaovú náplň? Vieš čo? Ochutnaj ho sám. 7 Days. Dopriať si to, po čom túžite, je teraz oveľa jednoduchšie. S parádnou pôžičkou až do 40 000 eur máte o starosť menej. Pretože u nás po 2 rokoch splácania už žiadne úroky neplatíte. Želáte si veľa rokov bez úrokov? Rajvkujte! Svet na suchu. Nevieš, aký to tam hore je? Viem, čo je pre teba najlepšie. Vie byť skutočne očarujúci. Nebolo by úžasné mať ozajstnú vespu? Stačí vyhrať preteky. No v meste. Každý deň pôjdeme na nové miesto, len ty a ja tam vonku. Kde ľudia odjak živa nenávidia morské príšery. Čo myslíš, že zabíja týmto? Čokoľvek, čo fláva. Musia strážiť. Musíš len robiť, čo ja. Ste normálne, stupido? Svoje veľké tajomstvo. Čo to bolo? Uvidí nás, poďme! Kinopremiéra o priateľstve. Musíte poraziť Erkola. Dobre, tak porazíme Erkola. Túžite potom rovnako silno ako ja. A pravom letnom dobrodružstve. Ty a ja dokážeme hocičo. Luka. V piatok o 20:40 na Jojke. Dnes večer uvidíte na Jojke o 20:40 Sandru Bullock a Ryana Reynoldsa vo filme Návrh. Na Pluske o 20:30 komédiu o tom, ako uloviť frajera. A na Wow o 20:00 nový prípad pre vtierku Kastla. Užite si romantický večer s nami. Krásne štvrtkové poobedie vám želám. Aj dnes sme vám